V týchto miestach, zvaných Hraticov vrch, kedysi stál rodný dom tanečníka a choreografa Štefana Nosála. Na jeho pamiatku tu vďační rodáci umiestnili imitáciu fujary a drevenú lavičku s tabuľkou s uvedením dátumu jeho narodenia a úmrtia. Tak si teraz, moja domovina. S materskou láskou priklúdila si ma. I mati, moja mati, i môj korienčok zlatý, i keď mi vy zomrete, i keď mi vy zomrete, i koho len Podkonanie alebo Slovensko malo veľa zácnych ľudí, ale medzi tými zácnymi ľuďmi a rodákmi vyniká dielo a život profesora Štefana Nosála. Štefan Nosál pôvodne chcel byť stavbárom alebo architektom. Už počas vysokoškolského štúdia bol tanečníkom v Lúčnici. Po promócii sa však venoval už iba tancu a za krátky čas sa vypracoval z tanečníka na choreografa a umeleckého šéfa a zda najznámejšieho folklórneho súboru Lúčnica. Veríme, že toto miesto a táto lavička, ale aj táto fujarka zastane miesto piety, ale aj miesto radosti a spomínania na človeka, ktorý toho v živote veľa dokázal. Profesor Nosál ovplyvňoval amatérske súborové hnutie aj ako režisér programov folklórnych festivalov nielen v Strážnici či v Detve. Takto otváral nový javiskový areál amfiteátra vo Východnej. Na slávnosti sa zúčastnila aj sestra a početné príbuzenstvo profesora Štefana Nosála. Lavičku a fujaru zhotovili miestni ľudoví umelci Andrej Hronček a Lukáš Ľalík.